Vítam vás pri mojej hre, v ktorej vám chcem ukázať, ako funguje. Vítaj v tutoriáli, tu sa naučíš ovládať hru. Postav svoju prvú väžu. Väžu postavíš kliknutím na červený kruh a následným stlačením šípky hore. Vo vyšších leveloch sa takto budú väže vylepšovať. Gratulujeme, postavil si svoju prvú väžu. Postav ostatné tri a znič nepriateľa. Čiže tutoriál sme dokončili a poďme skúsiť prvý level. Už sme odomkli nejakú prvú väžu. Ja poviem, aké je prvé vylepšenie. Vidíme, ako bude fungovať. Na začiatku odporúčam urobiť takéto rozmiestnenie týchto troch veží, lebo to vždycky funguje. Našetríme nejaké bodíky a ukážem vám, čo ďalej. Nejaké bodíky sme našetrili, postavíme túto ďalšiu väžu, lebo teraz budú nám chodiť nepriatelia aj odtiaľto. Teraz našetrím 100 bodov na vylepšenie tejto väže. OK, čiže bodíky máme, vylepšíme väžu. Táto väža má väčší damage a troška rýchlejšie strieľa. Takže už nám prichádza boss odtiaľto. Takže sme v druhom leveli, odomkol sme vylepšenie na ďalšiu väžu. Takže uvidíme, čo sa stane. Tiež pre túto hru odporúčam takéto rozmiestnenie týchto lanákov a jednu dáme sem, lebo odtiaľto potom budú chodiť také rýchle. Príjemne. Čiže máme tu tohto nového tvora, ktorý je veľmi rýchly a nepríjemný. A keď ide veľa nepriateľov, tak zvykne prejsť, čak uvidíme za chvíľočku. Čiže našetrili sme trocha bodov, aby sme vylepšili tohto a pozreli sa, ako vyzerá nová väža.